Takže čaute ľudia, moje meno je Santa Telku a vítam vás pri ďalšom videu. Dnešné video je pozvánka na stream, ktorý sa bude konať 23.12.2017, kedy budem mať narodeniny, čo je túto sobotu. Dneska je štvrtok, 21.12.2017, takže dúfam, že prídete na stream. Samozrejme budem streamať GTA Online, čo je jedna z najobľúbenejších hier na mojom kanáli. Samozrejme pridali aj Festive Surprise, čo je jeden z najpopulárnejších updateov GTA Online, pretože to je vianočný update. Kto by čakal, že to je asi vianočný update, samozrejme. Máme tu vianočný stromček a samozrejme aj kopec iných vecí, ako sú outfity, upgrady na auta a iné veci. Každopádne 23.12. na moje narodeniny pridajú do hry sneh, takže sa tu budeme môcť gulovať a budeme môcť robiť samé somariny. Ľudia, neskutočne sa na ten update teším, takisto sa teším aj na vás, dúfam, že pozvete nejakých kamarátov a svoju nejakú rodinu, bratrancov, to je absolútne jedno koho. A tak, ľudia, si myslím, že sa vidíme asi na tom streamiku. Tak sa majte a vidíme sa na moje narodeniny 15. Vidíme sa tam, čaute.